Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Na Slovensku je až polovica pediatrov v dôchodkovom veku. Ak by sa všetci v tomto okamihu rozhodli, že s medicínou skončia a pôjdu si užívať dôchodok, 580 tisíc detí by zostalo bez lekárskej starostlivosti. Situácia naozaj nie je dobrá a o tom sa dnes budeme rozprávať s hlavnou odborníčkou Ministerstva zdravotníctva pre starostlivosť o deti a dorást s pani doktorkou Elenou Prokopovou. Dobrý deň, vítam vás. Dobrý deň. Pani doktorka, aká je teda situácia v pediatrických ambulanciách teraz? Tak v podstate už ste to povedali, naozaj v pediatrických ambulanciách je tá aktuálna situácia, myslím, personálna naozaj alarmujúca. V súčasnosti máme na Slovensku asi 1100 primárne pediatrických ambulancií, to sú také tie obvodné ambulancie alebo tie, kam každé dieťa chodí teda k svojmu pediatrovi. A z týchto 1100 pediatrov je približne teda 51 v dôchodkovom veku a priemerný vek slovenského pediatra je 61 rokov. Čiže ono to nie je len o tom, že, že, že poloviča je v dôchodkovom, ale tá ďalšia minimálna tretina je medzi 50 a 63 rokov. Výchova pediatra, to znamená, kým skončí vysokú školu, kým robí atestácie a kým môže samostatne pracovať v takejto ambulancii, trvá minimálne 10 rokov. To znamená, že nejaké instantné, rýchle riešenie prijatím nejakých pediatrov vlastne ani nie je možné. No, samozrejme, keď si zoberieme, že by sme chceli nahradiť, nahradiť vlastne 600 pediatrov, tak to by znamenalo dva plné končiace ročníky lekárskej fakulty, povedzme v Bratislave, aby všetci išli na pediatriu, nikto nešiel ináč a ešte stále by to trvalo 4 roky, lebo je to doba, za ktorú teda z tej všeobecnej medicíny si urobi tú špecializáciu z pediatrie a to podotýkam, že pediatri sú väčšinou ženy, tak za tú dobu by nemohli mať ani jedno dieťa, pretože materská dovolenka, ktorá je u nás 3 roky, tak by asi neprichádzala do úvahy, keby sme to chceli rýchlo nahradiť. Takže pri týchto všetkých počtoch je nám úplne jasné, že nech urobíme čokoľvek a budeme motivovať mladých ľudí stať sa pediatrami, tak skôr ako za 10 rokov ich v systéme mať nebudeme. Za ďalších 10 rokov skončí ďalšia štvrtina pediatrov. To znamená, že ak chceme zachovať starostlivosť o deti, musíme nejako zmeniť princíp poskytovania zdravotnej starostlivosti v pediatrických ambulanciách. Čo je teraz najväčším problémom pre pediatrov? Tak keď si zoberieme dnešné dni, tak je to naozaj možno obdobie po pandémii obdobie po, nazvem to, príleve uh, utečencov z Ukrajiny, lebo to všetko sa veľmi odrazilo na práci v našich ambulanciách. Uh, počas tých dvoch rokov sme boli v podstate pediatri v prvej línii starostlivosti. Áno, deti nechodili do školy, deti uh, boli viacej doma, nechodili do kolektívu a boli zdravšie. To je síce pravda. Nemali sme také množstvo chorých detí, ale uh, zase na druhej strane detičky sa rodili stále, mali sme neustále poradne prevencie, očkovania, to, to nás ne, nepustila ani pandémia. A samozrejme pandémia nás naučila telemedicíne, to znamená ordinovania na diálku, s ktorou mnohí rodičia majú obrovský problém, časť rodičov to víta, ale spôsobila to hlavne nám, pediatrom, zmenu správania, zmenu naučeného spôsobu práce v ambulancii. S čím majú problém, čo je problém pre nich? Tak ono tá telemedicína funguje tak, že to je vlastne také triedenie pacientov. Každý pacient, ktorý má nejaký problém aj v našej starostlivosti, respektíve jeho rodič, tak má možnosť nás nejakým spôsobom kontaktovať distančne, aby k nám nemusel chodiť. Či už je to telefónom, SMS-kou alebo mailom, popíše teda zdravotný problém toho dieťaťa. A my pediatri už potom podľa toho, aký je ten zdravotný problém a podľa toho, ako si to dieťa poznáme, vlastne povieme rodičovi, ako sa má ďalej správať. Poviem príklad, keď mi rodič napíše, že ja neviem, Janka má od včera obeda zvýšenú teplotu a má mierny soplík, tak ja mu poviem, čo má robiť, že má dať kvapky do nosa, má dať niečo na kašel, dať nejaké vitamíny. A samozrejme, keď sa stav zhorší, má sa mi ozvať znova. A to je vlastne to, čo sa mnohým rodičom nepáči, že predsa ordinujem na diaľku, nevidím dieťa, že oni majú právo prísť s tým dieťaťom do ambulance. Áno, um, majú. A ja ako pediatr si myslím, že uh, nie je to služba alebo uľahčenie práce mne, ale je to veľká služba tému rodičovi. Mm pretože mm, jednak nemusí s dieťaťom chodiť. Ten prvý deň ochorenia sa, vieme, že 80% infekcií sú vírózy a keď to necháte dieťa pár dní doma, dáte mu lieky proti teplote a dáte mu niečo na kašel, tak uh, tá choroba vo väčšine prípadov prejde a samozrejme môžu prísť, tak ja mu tú cestu šetrím. Ten rodič sa na mňa hnevá, že... že proste nepomôžem jeho dieťaťu a že on chce, aby som ho videla, že predsa takto nemôžem jeho zdravotný stav určiť. Ale pre mňa je to ďaleko väčšia zodpovednosť takto ordinovať, lebo musím vyhodnotiť toľko premenných a vlastne beriem zodpovednosť za to dieťa. Ja zodpovedám za to, keď ma kontaktoval, že či ho príjmem a pozriem, alebo či mu poviem, že je to ešte v poriadku. Takže takéto vyšetrenie má stojí ďaleko viacej emocií, ďaleko viacej stresu a možno ďaleko viacej strachu o to dieťa, ako keď do ambulancie. Zase na druhej strane, ono je to istým spôsobom aj infekčné prostredie, tie čakárne, ako možno, že tiež nie je úplne najlepšie tam s dieťaťom ísť s každým problémom úplne mm, triviálnym a nakaziť ho možno niečím úplne iným. A samozrejme, veď, veď, o to vlastne ide, keď si zoberiete, že to dieťa príde, tak to prvý deň z nádchov by prišlo do ambulancie, lebo rodič chce a e, sadne si tam medzi zápaly plúc, medzi hnačky a vracania, tak môže odísť ešte aj s tým, čo nemal. Takže naozaj je to aj o tom, aby sa eliminovala tá, ten kontakt v tých čakárniach a samozrejme ešte stále máme aj nejakú tú hrozbu, hrozbu covidu a možno do jesene uvidíme, čo nás čaká. A samozrejme je to aj tým, že pri tom množstve detí, ktoré na ten počet pediatrov v súčasnosti je. Ideálna ambulancia detská je 1100 detí na jedného pediatra. A naozaj dnes máme ambulancie, ktoré majú cez 2300-2400 detí. Co to znamená, koľko musí taký pediatr naozaj urobiť tých kontaktov s tým dieťaťom? Koľko ich je za deň? Tak ako je to naozaj individuálne, bežne úplne bežne môj môj 7,5 8 hodinový pracovný denný čas znamená, že uzatváram kartoteku s tým, že som že tou ambulanciou prešlo za deň okolo 80-90 detí. Takže to je naozaj 10 detí za hodinu skutočne. Potom si na druhej strane poviete, čo je to za vyšetrenie. Ale práve ide o to, že niektoré možno zakašľú od dverí a vy už rovno za dve minúty viete, viete čo mu je. Niektoré vyšetrenie trvá dlhšie, niektorí potrebujú naozaj len možno pozrieť na nejaký exém. Čiže naozaj je to v priemere tých, tých 80 detí. A keď je chrípkové obdobie, tak cesta detí je úplne bežná čo sa týka napríklad ešte byrokracie, to je zrejme ďalšia kapitola vašej práce pediatrov, ktorá tam je. Ako ste na tom dnes s vybavovaním rôznych potvrdení a podobných vecí? Tak to je obrovská skupina, alebo teda to je, to je niečo, čo nás pediatrov najviac trápi. Pretože my sme naozaj lekári a kým robíme medicínu, tak je to aspoň to, čo nás baví, čo sme študovali a na čo sa cítime jedineční a kompetentní. Ale v tých ambulanciách sme vlastne všetci sami sebe, aj ekonómovia, aj právnici, aj zamestnávateľia, aj zamestnanci, aj zásobovači, aj technici, častokrát aj upratovačky. Takže je to naozaj náročné. Ročné. My naozaj máme neskutočné množstvo všelijakých potvrdení a pečiatok, ktoré musíme udelovať, ktoré sú naozaj častokrát naozaj veľmi neopodstatnené. Napríklad veľmi ďakujem Ministerstvu školstva a vlastne vedeniu, že... že po, po, dlhých rokoch snahy nám vyšlo v ústrety a nemusíme dávať ospravedlňovania detí do školy, keď boli bežne choré už po troch dňoch. Čo teda súvisí aj s tou celkovou našou prácou, aj tou telemedicínou, že ak dieťa naozaj zo školy ostane aj bežne prechladnuté, tak po troch, štyroch, piatich dňoch to prejde a naozaj k nám nemusí ísť. A keď mu vieme poradiť telemedicínou, tak naozaj nie je potrebné, aby chodilo do ambulance si len pre pečiatku, že bolo choré a čakalo v čakárni medzi akutne chorými deťmi v čase, keď už mu je lepšie. No a takýchto potvrdení do školy v prírode, na lyžiarske, je množstvo, potom vypisujeme všetky návrhy na kúpeľnú liečbu, spolupracujeme vlastne s Úradom práce sociálnych detí, ktorí nás žiadajú o vyjadrenia, k starostlivosti o deti. Vlastne fakturujeme zdravotným poisťovňam starostlivosť proste tých. Tých Teraz ste spomínali, že pribudlo vlastne aj také potvrdenie, ktoré rodičia potrebujú po narodení dieťaťa, aby dostali príspevok, že sa tá doba skrátila, aby sa vlastne o tom teda, že sa zahlasili k pediatrovi. Mm -hmm. Áno, doteraz to fungovalo tak, že vlastne každý rodič, ktorého dieťa sa dožilo do, do 28 dní, tak na poradňu, ktorú má v tom 28 dní života, tak prišlo s papierom, kde sme potvrdili, že teda áno, sú v našej starostlivosti a dožili do sa 28 dní a na základe toho potom príspevok bol e, vyplatený. Teraz sa to už robí elektronicky, hlásime to pediatrii elektronicky. Ono na jednej strane je to síce veľká úľava pre tých rodičov, aj, aj nemusia chodiť po úradoch, nemusia chodiť k nám, ale pre nás to znamená zase ďalšiu povinnosť, ktorú musíme nahlasovať zase na ďalší úrad. Takže tých povinností pribúda zo dňa na deň a naozaj pri tom stúpajúcom počte pacientov, stúpajúcom veku pediatrov naozaj musíme veľmi zvážovať tú prioritizáciu práce u nás v ambulancii. Naozaj aj tých rodičia ako sú veci, ktoré vedia vy, vyriešiť naše veľmi šikovné, skúsené sestričky, čiže naozaj pokiaľ, pokiaľ naozaj nejde o vážny stav a naozaj to dokáže skúsená zdravotná sestra vyriešiť, tak ja ich veľmi prosím, aby, aby akceptovali, že tá sestra je v podstate náš partner v ambulancii a vie, pokiaľ má tie kompetencie a naozaj šetrili e, tú pediatrickú starostlivosť naozaj pre tie naozaj chore deti, lebo keď naozaj budeme riešiť my, nazvem to sopliky, tak sa môže stať, že zatiaľ nám naozaj môže byť poškodené zdravie dieťaťu, ktoré nás naozaj v danej chvíle potrebuje veľmi. Čo sa týka aj toho objemu práce, ako v... je teda asi istý faktor aj to, že pribudli ukrajinské deti. Je to tak? Um, áno. V podstate... Všetky tie deti, ktoré na Slovensko prišli, samozrejme, majú právo na zdravotnú starostlivosť a, a, a aj oni sú choré, aj oni potrebujú lekára a nikto iný sa o nich na Slovensku nepostará stále len tí istí pediatri my pre nich nevieme nakresliť nových pediatrov, alebo nevieme pre nich, ako naša kolegyňa hovorí, vytlačiť ich na 3D tlačiarni, naozaj pribudli do našich ambulancií. A, Uh, v, v, určitej dobe uh, tej utečeneckej krízy bolo bolo asi 17 tisíc, ktoré tu boli, čo to je ako keby 17 nových ambulancií a, a, je to pri tom, čo sme hovorili o obrovské množstvo. A navyše, my tie naše slovenské deti máme od narodenia a my si ich poznáme. Čiže presne viem, aká je jeho chorobnosť, presne viem, ako mi reaguje pri chorobách, viem, aké má pridružené chronické ochorenia. Kdežto pri, pri tých ukrajinských my takúto anomnézu nevieme, my o nich nevieme nič, čiže také vyšetrenie ukrajinského dieťaťa, aj keď má bežne iba nejaký kašel, nám určite trvá dlhšie ako slovenského dieťaťa. Čiže zaberie viac času. Áno, určite samozrejme. Akože je to pre nás, pre nás v podstate ďalšia nechcem povedať záťaž, lebo to je zlé, ale ďalšia povinnosť, ktorá proste my si uvedomujeme, áno, treba ju urobiť, ale opäť zaberá čas a ďalšia práca. Mm -hmm. Keď ste hovorili teda, že naozaj takéto riešenie, že prí, prídu noví pediatri, trvá dlho a v podstate to chytáme za chvost túto situáciu, v... dalo by sa naozaj nejako zracionalizovať tá práca? V čom vy vidíte východiska z tohto celého? Uh, tak um, musím povedať, že momentálne sa veľmi, veľmi intenzívne pracuje na reforme primárnej sféry, pretože túto situáciu si tu všetci veľmi uvedomujú. Ona nie, že hrozí, ona sa už stala. A naozaj, nazvem to, zaspalo sa niekde na Vavrínoch 10 rokov dozadu a teraz, teraz je to náro, o to náročnejšie to, to chytiť. Takže uh, tie línie uh, tej starostlivosti o deti, alebo toho, čo sa tu chýsta, sú dve v tej reforme. Jedna je výchova tých pediatrov do budúca, čiže v tej perspektíve desiatich rokov. Čiže nastaviť tú prácu a tú atraktivitu toho povolania, tak, aby mladí lekári mali motiváciu ostať v ambulanciách pediatrov, aby mali, mali tú snahu ísť a postarať sa o tie deti. A samozrejme tým pádom vytvoriť im na to podmienky. A tá druhá línia je ako tých, ktorí tam teraz sú a ešte ako tak vládzu a, a vedia fungovať, aby sme ich udržali v systéme starostlivosti o deti do doby, kým tí noví prídu. No a e, ono je to o tom, že keď teda, ako ste spomínali, že všetci tí e, dôchodcovia by v momente odišli, tak ono to není o tom, že stále by nám tu ešte 50% pediatrov ostalo. Lebo ako ste spomínali, že je to 580 tisíc detí, tak tých 580 ďalších tisíc detí by muselo zvládnuť tých ostatných 50% pediatrov. A to už potom není o tom, že ja mám 2 tisíc detí v ambulancii, ale ja mám 4,5-5 tisíc detí v ambulancii. A jednému pediatrovi postarať sa o 5 tisíc detí znamená, že naozaj tá starostlivosť bude diferencovaná Um, určite niektorí, ktorí žijú v Anglicku alebo žili nejaký čas v Nemecku, vedia, že, že je úplne bežné zahlasiť sa pediatrovi a dostať termín až za 3 dní alebo 4 dní. Čiže naozaj si myslím, že to bude možné jedine tak, keď... Naozaj ten lekár bude šetrený len pre tú prácu toho lekára. To znamená, administratívne povinnosti sa zredukujú na minimum a preberie ich samozrejme človek iný ako lekár, pretože to dokáže urobiť aj niekto iný ako lekár ľahšie stavy typu naozaj rady pri sopliku, pri ošetrovaní bábätiek a podobne bude musieť prebrať nejaký nižší zdravotný personál, sestry, vzdelané sestry, certifikované sestry, ktoré to budú vedieť urobiť. Budeme musieť naozaj pokračovať v tej telemedicíne alebo nazveme to teletriedení pacientov, aby naozaj každý, kto tú zdravotnú starostlivosť potrebuje, ju aj dostal. A tí, ktorí ju potrebujú naozaj lekársku, tak sa dostali k lekárovi včas e, správne, aby im bola poskytnutá zdravotná starostlivosť. Čiže naozaj iným spôsobom, ako tým, že, že dostane zdravotnú starostlivosť ten, kto ju potrebuje, a nie ten, ktorý chce sa to dať proste nebude. Mm. U nás možno o, sú ľudia zvyknutí, že sa v podstate k detskému lekárovi dostanú kedykoľvek a akokoľvek, ale v zahraničí to naozaj bežná prax nie je a skutočne v, oni tam toto už uplatňujú. V podstate naozaj dosť dlhé obdobie to tam takto funguje, že nie je úplne jednoduché sa dostať, mm. dostať k špecialistovi mm. s čímkoľvek, proste to mm. tak nefunguje. Um, áno, my ako odborná spoločnosť sme takým veľmi úzkým kontaktom alebo teda veľ, členom Európskej spoločnosti primárnej pediatrie a naozaj tie skúsenosti naprieč tou Európou, dokonca Izraelom sa, sa veľmi intenzívne komunikujú. A Uh, naozaj je to, je to uh, o tom, že uh, ten... ten um a lekár sa musí postarať o tých, o tých najzraniteľnejších, o tých, ktorých to potrebujú. A keď sa ale porovnáme, že to takto je aj v Nemecku, aj v Anglicku, tak my nemáme menšiu, alebo oni nemajú väčšiu novorodeneckú alebo detskú umrtnosť ako, ako naša krajina. To znamená, že naozaj tá starostlivosť je na úkor u nás, tej pracovnej sily pediatra asi, že teda robíme naozaj aj menšie veci a, a na to, a aby to sa... Silne a trieštime sily. Čiže naozaj to bude treba veľkú toleranciu zo strany občanov, ale ja nechcem povedať, že toleranciu, lebo my tie deti máme radi naozaj. Akože kto má, kto, kto má deti a vie, že, že teda chodia k tým pediatrom, tak naozaj vedia, že vždy, keď to potrebujú, tak ten pediatr to je naozaj jedno, či končí, či nekončí, či je unavený alebo či je ponočnej, tak tú starostlivosť dieťa dostane vždy. Ale naozaj budú musieť určitú formu tej bežnej starostlivosti a zodpovednosti za zdravie detí prebrať aj rodičia. A v tej uh, administratíve, ktorá je neskutočná, samozrejme, bude nám musieť pomôcť aj štát. Pani doktorka, keby ste niečo mohli odkázať teraz rodičom detí, v čo by to bolo? Tak ja by som ich asi naozaj veľmi chcela poprosiť, že um, tie naše deti, ktoré chodia do ambulancii alebo ich deti, ktoré chodia do našich ambulancií sú tak trošku aj našimi deťmi. Oni nám ich donesú úplne ako malé batožky z pôrodnice a vypušťame ich často po skončení vysokej školy, keď idú do trvalého pracovného pomeru. My naozaj o nich vieme všetko mnohokrát viac ako ich vlastní rodičia a my ich máme radi a plne si ako keby uvedomujeme tú zodpovednosť za to, čo čo, že máme tú zodpovednosť za to, čo z nich vyrastie, za to, aký budú, aký budú zdraví a, a čo si ponesú ďalej do života. A ubezpečujem všetkých rodičov, že a, toto tým deťom bude dané aj naďalej. A, ale veľmi, veľmi ich prosíme, že na to, aby to tie deti mohli dostať, budeme potrebovať ich pomoc na ich pomoc a toleranciu v tom, že pokiaľ pediater naozaj usúdi a poprosí ich, aby počkali, aby keď im telemedicínou povie, aby postupovali nejakým spôsobom, aby si vážili toho pediatra v tom, že naozaj to pre neho nie je jednoduché, naozaj chce dieťaťu pomôcť a naozaj sa ho nechce zbaviť, a aby nás počúvali a, a s nami veľmi spolupracovali, lebo iba takto bude možné. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu, pani doktorka, a želám vám, aby ste ten nápor zvládali v najbližších dňoch a mesiacoch, aby sa to podarilo. Veľmi pekne ďakujem aj za túto možnosť. Ďakujem aj ja.